Nasleduje zastávka Next stop Americké námestie. Keď chcem niekde ísť, že to je hrozné, že zarobím si, robím, a ešte mám problém, pretože rozpár, čo my máme tento rok, to som asi dovolila 50 rokov, som sme spolu, no, teraz 13. júna, 12. júna, a to som povedala, tak som objednala Chorvátsko, aj so Solinovcami, ideme, prečo nechali pozorovať, teraz som s nimi bola na dovolenke v Slovensku, som hovorila, že zavolám, keď sa budeme sama stretnúť, ale toto som tak narýchlo, takže zavolám aj Janku, no, sa rada stretnúť. Hovorím, dobre, tak ja to zorganizujem, ale teraz ja som pozabudla, hej. No, s nimi ideme vlastne do Chorvátska. Samozrejme, že ja som celé musela zaplatiť všetko, no potom s ním je ochotný ísť so mnou niekde. Ja som tak dobre si povedal, že každý na to útok. Máš to k 50, ja možno dostanem ružičku, možno ani to nie, ale už to nejak prežijem. A teraz tieto kúkele som hovorila, že víš co to, môže čo bude so psom, dvakrát po sebe ideme na dovolenku. Co si máš? Sú aj ty, máš kamarádov, a kde nemáš takých kamarádov, ktorí... Ako sa volalo divadlo? Tri prasiatka? Áno. A